Zapálili sme poslednú adventnú sviecu, plameň bdelosti. Bdelosť je stav neúnavnej pozornosti. Bdiem nad tým, čo je v centre mojej pozornosti. A pozornosť je prvým náznakom slobodnej voľby. Pohľadom blúdim po krajine, kým ma neupúta objekt hodný pozornosti. Podivuhodný kvet, či vzácny kameň. Celý svet ustupuje do úzadia, do centra vstúpi vyvolený predmet. Alebo v prúde vedomia si vyberám myšlienku hodnú premyšľania a obrátim k nej celú svoju pozornosť. Pozornosť je i prvým pohybom lásky. Pozornosťou ťa vymaňujem z celku sveta. Udeľujem platnosť tvojej jedinečnosti. Pozornosť lásky preniká od vonkajšieho k vnútornému. Tam, kde sa v človeku konečne spája s nekonečným. Cez tvoje bytie prežarujú večné hodnoty, ktoré uchvátili moje srdce. Láska chce pretrvávať. Preto si pozornosť lásky vyžaduje bdelosť. Najintenzívnejším stavom bdelej pozornosti je hlbinná modlitba. Láska v nej vstupuje do vnútorného svetla absolútneho ty. V ňom je každá bytosť i každá vec osvetlená v jej skrytej jedinečnosti. Bdelosť je teda pozornosť lásky. A tá sa môže stať úplnou v modlitbe srdca, ak sa jej celkom oddám. Čítanie z Veľpiesne. Ľavicu má pod mojou hlavou a pravicou má obýma. Môj milý je môj a ja som jeho, patrím tomu, čo pasie medzi ľaliami. Prvú ako zavanie deň a každý tieň sa stratí, vráť sa môj milý, buď podobný gazele alebo jelenčaťu na béterských vrchoch. Na svojom lôžku som po nociach hľadala toho, ktorého ľúbi moja duša. Hľadala som ho, ale nenašla. Stanem teda a obídem mesto. V uliciach a na námestiach pohľadám toho, koho ľúbi moja duša. Hľadala som ho, ale nenašla. Spím, no moje srdce bdie. Môj milý klope, otvor mi, sestra moja, priateľka moja, holubica moja, moja dokonalá, lebo hlavu mám celú od rosy, kadera od nočných kropají. Sukňu som si vyzliekla, mám si ju azda znovu obliecť? Nohy som si umila, mám si ich znova zašpiniť? Môj milý siahol rukou cez okienko a moje vnútro zatúžilo po ňom. Vstala som otvoriť môjmu milému. Z mojich rúk kvapala mirha na rukoveď závory. Otvorila som svojmu milému, no on už odišiel. Keď hovoril, bola som celá bez seba. Hľadala som ho, ale nenašla. Volala som ho, ale neodpovedal mi. Zaprisahávam vás, dcery jeruzalemské. Ak nájdete môjho milého, čo mu poviete? To, že som chorá od lásky. Navzdory štítivej opatrnosti zbožných, priamo v strede Biblie sa nachádza erotická báseň. A nie len to. Práve táto báseň celé stáročia podnecovala živé prúdy kresťanskej mystiky. Skúsenosť erotického uchvátenia sa nám tak predkladá ako najbytostnejší symbol zjednotenia ľudskej duše s Bohom. Čo nám eros zjavuje? O vášni zjednocujúcej človeka s Bohom? Započúvajme sa do hlasov Veľpiesne. Mila prehovorila. Spím, no moje srdce bdie. Čudný stav. Veď spánok je opakom bdenia. Realita vonkajšieho sveta v spánku mizne. Vedomie je vnorené do seba, unášané prúdom snov. Bdenie prichádza až po prebudení. Mila sa však nachádza kdesi napomedzi, v akomsi zmiešanom stave. Je ponorená v snení,
A predsa jej srdce bdie. Načúva hlasom noci. Taká je dvojznačnosť Erosu. Je to bdelosť podnecovaná snením. Kde sa v srdci berie to bdelé snenie? Eros sa prebudza na prahu dospievania. Duša precitne k vedomiu seba. Stojí sama pred sebou ako izolovaný bod, obklopený cudzím nekonečnom, v noci kozmickej samoty. Je unášaná k smrti, do poslednej samoty, kam už nikto nikdy neprenikne. Z tmy a chladu tej noci sa rodí snenie duše. Osamotené ja sníva o niekom, kto by prenikol do tej samoty, uchvátil ju úžasom a naplnil ju. Túžba tvorí snové obrazy, symboly dokonalej bytosti. Chlapcovi sa sníva dokonalá žena, dievčatu sa sníva dokonalý muž. Ten obraz si premieta na osobu, ktorá zaujala jej oceňujúcu pozornosť. Na konečného, nedokonalého človeka premieta dokonalé snové obrazy. Tak sa rodí ona snívá bdelosť Erosu. Osoba, ktorú miluje, je na poli snom a na poli skutočnosťou. Milej na dvere klope láska. Volajú von z jej snenia. Otvor mi, sestra moja, priateľka moja, veď hlavu mám celú od rosy, kadere plné nočných kropají. Mila však báha. Túži po skutočnom stretnutí, no obáva sa vystúpiť zo svojho snenia. Tuši jazda, že v tom stretnutí sa sen rozplynie a s ním i tajomné uchvátenie, ktoré živí jej lásku. Napokon otvorí, no milý, tam už nie je. Vybieha von, načúva noci a zdá sa tam v diaľke ozve hlas milého. Téma blúdenia a hľadania sa ťahne celou básňou. Milí a milá sa hľadajú, nájdu, splynú vo vytržení zjednotenia. Môj milý je môj a ja som jeho. Opäť sa strácajú, hľadajú, nájdu, znova a znova, až do posledného verša básne. Taký je Eros. Pulzuje medzi odsudzením samoty a extázou zjednotenia. Eros je sám sebe priepasťou, ktorú nikdy celkom nenaplní. Dejiny duše sú preto dejinami nekonečného hľadania. Hľadáme čosi, čo by doplnilo našu neúplnosť. Čakáme, i keď nevieme presne na čo. Hľadanie sa stáva naliehavejšie tam, kde hľadáme, čo sme stratili. Samota po láske je hĺbšia o lásku, ktorú sme okúsili. Mila našla a v zápäti stratila. Hľada toho, koho miluje jej duša. Duša? Hebrejské slovo pre dušu je nefeš. Označuje živú bytosť. Ohnisko vedomého života. Uzlík, ktorý spája individualitu so sieťou vzťahov, rozprestierajúcou sa celým vesmírom. Duša sa viaže s prostredím, ktoré ju utvára, s ľuďmi, ktorí ju formujú, s Bohom, ktorý jej dáva bytie. Má však schopnosť uzavrieť sa do seba. Je ako brána. Môžeme ju zavrieť. Môžeme ju i otvoriť do korán. Vystúpiť von a druhého vpustiť dnu. Narážame tu na prastarý spor. Ako je to s dušou? Je konečná či nekonečná? Čo ak je to aj tak, aj tak? Duša uzavretá do seba. Samu seba vníma ako konečnú, ohraničenú, marginálnu, ničotnú, prázdnu, ponorenú v smrti. Otvorená duša zažíva svoju neohraničenosť. Oslovená láskou vystupuje zo seba. Zakúša, že nie je iba ohraničeným bodom, ale priestorom otvoreným do nekonečna. V láske ochutnáva nesmrteľnosť. Milý sa milej stáva prvou bránou k nekonečnu.
V objati zjednotenia duša ochutnáva nekonečné naplnenie. Keď to naplnenie pominie, duša padá späť do svojej konečnosti. Naráža na hranice v sebe i v milovanom. Okamih plnosti sa aj teraz javí ako ilúzia. Ani po páde do samoty, však nekonečnosť duše neodchádza. Stratená plnosť v nej zanechá otlačok bezrozmernej prázdnoty. Mila blúdi nočným mestom, šepka. Ak nájdete môjho milého, povedzte mu, že som chorá od lásky. Láska do nás vypálila strašné znamenie nekonečnej túžby, dieru v tvare Boha. Nuž, toto je zjavenie Erosu. Prísľub úplnosti, ktorý sám zo seba Eros nikdy nenaplní. Paradox prázdnej plnosti našu lásku volá k Bohu. Ako má však človek milovať Boha, ktorého zmyslami nevníma? Ľudská láska sa predsa rodí z toho, čo vnímame zmyslami. Milovanie Boha nie je milovaním osoby, ktorú si premietneme na nebesia. Taký Boh by bol modlou. Boha si nemožno predstaviť. Nemožno ho myslieť v jeho úplnosti. Boh je tým, kto zaklada bytie všetkého, čo je. Nie je objektom medzi inými objektmi. Nie je osobou medzi inými osobami. Je bytím vo všetkých bytostiach a veciach. Je osobou vo všetkých osobách. Nie je neosobný ako stvorené veci. Nie je však ani osobný ako stvorené osoby. Boh je absolútne osobný i absolútne neosobný zároveň. Nuž, ako máme milovať Boha v jeho nedostupnosti? Láska k Bohu sa rodí z očarenia slávou bytia. Boh sa nám zjavuje v tajomstve krásy. V zážitku milovania sa nám zjavuje ako láska. V aktoch rozhodnutia sa nám zjavuje ako sloboda. V aktoch poznávania ako pravda. Krásou, láskou, slobodou a pravdou nás prebudza uchvátenie absolútnom. Volá nás, aby sme sa odovzdali tým hodnotám, ktoré zakladajú zmysel ľudského bytia. Taký vzťah k Bohu je však neosobný. Som iba čitateľ v knižnici bytia. Autor je však neprítomný. Láska potrebuje nájsť odvahu, aby otvorila dvere duše. Z myšlienok a predstav potrebujem vystúpiť do svetla toho, ktorý mi umožňuje myslenie i predstavivosť. Potrebujem sa otvoriť v modlitbe. Bože, ty ma skúmaš a poznáš. Ty vieš o mne, či sadám, či vstávam. I moju myšlienku poznáš už v zárodku. Ešte nemám slovo na jazyku a ty to už všetko vieš. V modlitbe moja bdelosť vstupuje do Božej bdelosti. A Božia bdelosť je mi prítomná vždy a všade. V jej svetle každá osoba i vec nadobúda svoj jedinečný význam. Tu môžem absolútno osloviť ako ty a upriamiť k nemu celú svoju lásku. Už nie som iba čitateľ, som postava textu, ktorý čítam. Zjednotený v láske s autorom, tvorím spolu s ním, je jedinečný zmysel. Advent bdelosti však ide ešte ďalej. Vstupuje do Vianoc. Vo vianočnom tajomstve sa večné slovo, z ktorého povstal svet, stáva konečným smrteľným telom. Boh z nekonečna, bez počiatku a konca, vstupuje do konečnosti zrodenia a umierania. V Kristovom byti Boh a človek jedno sú. Ježiš je ľudskou tvárou Boha medzi našimi tvárami. Ľudským príbehom Boha medzi našimi príbehmi. V
Kristovi Boh preniká do tej našej noci, do samoty odsudzenia a smrti, do noci previnenia. Múr, ktorý človeka od Boha oddeluje, utrpenie, smrť, vina, hriech, sa v Kristovi stávajú bránou, ktorá nás s Bohom spája. Prvé kroky lásky k Bohu človek koná na svojich vrcholoch. Ten posledný koná na svojom dne. Milovať Boha v Kristovi znamená otvoriť sa Jeho bytiu v nás. Aby bol jedno, Otče, tak ako si Ty vo mne a ja v Tebe. Aby aj oni v nás boli jedno. V hlbokej noci Boh volá našu dušu. Otvor mi, sestra moja, priateľka moja. Vyjdi von zo všetkého svojho, zo všetkých obrazov a predstav. Budeme jedno v láske. Ty vo mne, ja v tebe. Bdelé snenie tu vstupuje do úplnosti. Sen dokonalosti a realita pominuteľnosti v Kristovi jedno sú. Zo všetkého najviac bdej nad svojim srdcom, lebo z neho pochádza život, radí nám autor prísloví. To, nad čím nám je treba bdieť, je láska. Život nášho srdca. Je to jedna jediná láska. Láska k Bohu, k bližnému i k sebe je jednou a tou istou láskou. Tam, kde príbeh našej ľudskej lásky narazí na svoje hranice, láska ide ďalej. Otvára sa k Bohu a v ňom sa vracia k človeku a miluje i to, čo sama zo seba nedokáže milovať. Tak sa moja láska k tebe, tvoja láska ku mne, moja láska k Bohu, Božia láska ku mne stáva jednou jedinou láskou. Božou láskou v nás. C.S. Lewis inšpiroval vieru mnohých z nás. Sám však v závere života podstúpil hlbokú krízu viery. Jeho milovaná Joy zomrela. Lewis sa zavrel v pracovni Oxfordského domu. Na stránky 4 čiernych zápisníkov vylial všetok svoj smútok, hnev na Boha i mučivé pochybnosti. Napokon dospel k zmiereniu. To zmierenie objíma temnotu nevysvetlenej bolesti, norí sa do tajomstva, ktoré odteraz bude verným spoločníkom jeho viery. Karneval sexuality nás paradoxne vedie niekam ďalej, za hranice pohlavia, píše Lewis. Nastane chvíľa, keď jeden či druhý zomrie. Vy na to myslíte ako na pretrhnutú lásku. Ako na tanec, prerušený uprostred pohybu. Ak však aj mŕtvi cítia útrapy z odlúčenia a tomu podozreniu sa nedokáže ubrániť, potom je vdovstvo pre oboch milujúcich a pre všetky milujúce sa dvojice neoddeliteľnou súčasťou ich skúsenosti s láskou. Nie je to násilné prerušenie procesu, ale jedna z jeho fáz. Nie je prerušenie tanca, ale jeho nová figura. Dokiaľ je milovaná tu, vyvádza nás z našej uzavretosti. Potom v tanci nastane ona tragická figura. Musíme sa učiť zostať naďalej otvorení, hoci jej telesná prítomnosť nám bola odňatá, a milovať jej skutočné ja. Svoje zápisky Lewis končí takto. A keby to bolo zlomysel, keby sme mohli mŕtvych privolať späť. G povedala, mám pokoj s Bohom. Nepovedala to mne, ale kaplanovi. Usmiala sa, ale nie na mňa. Navrátila sa do večného prameňa. Nuž, taká je bdelosť adventu. Dokonalosť zjavená v snení. Konečnosť zakúšaná v bdení sú pre ňu jednou jedinou skutočnosťou, bdelosťou Božej lásky v nás.
Životu, ktorý k nám prichádza i životu, ku ktorému smerujeme my. Nech Boh udelí požehnanie adventu. Nech ten, ktorý je, ktorý bol a ktorý prichádza, udelí milosť pozornosti. Srdce sústredené a bdelé. Otvorené volaniu, ktorým nás cez všetky hlasy volá k láske. Ten jeden jediný hlas. Nech do konečného vstúpi nekonečné, do smrteľného nesmrteľné. Mene Boha, ktorý bol, ktorý je a ktorý prichádza.